Toto je 500 eurový challenge. Aká bude najdrahšia karta dnes? Dnes mi kocka konečne dopriala viac balíkov, preto budem otvárať 4 boostre zo setu Journey Together. Tak poďme na to. A keďže v poslednom čase mi šťastie nepraje, dúfam, že dnes padne niečo dobré. Ohnivá korytnačka, Karate Kid, nič. Dejte to pryč. Poďme ďalej. Toto sú chase karty z tohto setu. Pre mňa je najkrajší Salamence. Cibuľka, Chameleón, motýľ. Pekne sa to vyvíja. Do tretice všetko dobré? A do komentu mi napíš, aký je tvoj obľúbený set zo Scarlet and Violet éry. Milan Lasica. Aha! Oh my god! Wow! Najlepšia karta z tohto setu. A ešte posledný balík. Budeme mať Last Pack Magic? Prasiatko? Peter Pan, Zúbková víla. Celkom dobré. Ktorá karta pôjde do albumu? Jasné, že to bude Articuno. A nezabudni mi dať follow, ak sa ti páči moja výzva. Vidíme sa o týždeň pri novej časti.